Ďakujem za vítanie. Počujem sa. Dobre, funguje to. Prosím. Aha, jasné, dobre. A ja som teraz založil nielen bratislavský hackerspace, ale spolu s ďalšími kamarátmi sa nám podarilo založiť unikátny priestor v Prahe, ktorý sa volal, že Parálny polis, kde sa snažíme... Prosím? Áno, kde sa snažíme rozvíjať myšlienky a koncept takého chartistu z Charty 77 Václava Bendu. A rozhodli sme sa vlastne rozvíjať koncept jeho paralelného Parálpolis manifesta a založili sme taký unikátny hackerspace v Prahe, ktorý sa venuje otázkam digitálneho súkromia a digitálnej slobody. To veľmi úzko súvisí s mojou nasledujúcou prezentáciou, takže keď budete v Prahe, tak musíte spraviť reklamu tomuto hackerspaceu. Určite choďte do Holešovic, ulica Delinická 43 a navštívte priestor Parálny polis, to trojposchodová budova. Vyzerá to tam super. Dobre, a teraz by som sa pustil do tej mojej samotnej prezentácii. A dôvod, prečo som sa rozhodol napísať túto prezentáciu, bol taký, že ja problematiku Finfishera a nejakého takého celoplošného štátneho špehovania registrujem už nie nejaký ten rok, ale prečo som sa to rozhodol, bolo nedávne zverejnenie Wikileaks z 15. septembra, to znamená pred 1,5 mesiacom, o tom, že slovenská vláda za sumu viac ako 5 miliónov eur nakúpila 39 licencií tohto špeciálneho softveru na špehovanie. A vysvetlím v nasledujúcej prezentácii, prečo si myslím, že to nebolo úplne správne rozhodnutie, a pretože tento softver vyvíja firma s veľmi pochybnou reputáciou a tento softver sa dlhodobo predáva v rôznych diktátorských štátok a diktátorom akurát na monitorovanie a špehovanie disidentov. A moja prezentácia bude rozdelená na tri časti. V prvej časti by som vám pustil také technické, ale nie veľmi technické video, ako tento nástroj Finfisher funguje, ako sa používa, z akých komponentov pozostáva. A druhá časť mojej prezentácie bude vlastne vysvetlenie, ako funguje celá tá ekonomika na pozadí týchto špehovacích nástrojov. A tretie, čo z prezentácie, dúfam, že bude nejaká vášnivá diskusia, na ktorú sa už teraz teším. Takže zvuk vám funguje, predpokladám, môžeme sa to pustiť. A pustil by som teda oficiálne propagačné video od britsko-nemeckej firmy Gamma International, ktoré tento produkt predáva, aby ste mali prehľad o možnostiach a schopnostiach tohto nástroja.
to bolo na úvod všetko. Ak sa vám FinFisher páči a chcete si ho za pár 100 000 eur alebo za pár milión eur kúpiť a ste nebodaj slovenská vláda, tak to môžete spraviť. A takže taký nejaký technický background ohľadom tohto softveru. Tento softver nie je vôbec unikátny na trhu, takýchto softverov je viacero. A existuje talianska firma, ktorá sa volá Hacking Team, ktorá vyvíja podobný softver a predáva to tiež diktatorským vládam. A vlastne tento softver bol pôvodne vyvíjaný v Nemecku, teraz vyvíjaný je vo Veľkej Británii. Ako som spomenul, tak tá spoločnosť má veľmi negatívnu reputáciu práve preto, lebo je to systém, ktorý v Egypte počas arabskej jary použil napríklad Mubarak na to, aby monitoroval a identifikoval disidentov v tej dobe. A v Etiópii tento software používa etiópsky mobilný operátor. V Etiópii je taká situácia, že pre 100 miliónov ľudí tam poskytuje internet iba štátny etiópsky operátor. A preto sú tam veľmi silné tlaky vlastne predpredávať ten internet na čiernom trhu. A oni vlastne používajú tento nástroj na to, aby vlastne identifikovali týchto ľudí, ktorí na čierno predávajú ten internet. A v krajinách ako Bahrajn napríklad tento software bol použitý na identifikáciu politické opozície, ktorá následne bola poslaná do väzenia. Ako som spomínal, vrátim sa k tomu, k tej slovenskej vláde. Wikileaks zverejnila informáciu, že slovenská vláda kúpila 39 licencií. Tých 39 licencií sa týkalo špehovania 300 počítačov, 300 desktopových staníc a 50 mobilných zariadení. Celková suma bola viac ako 5 miliónov eur. A Úrad vlády Slovenskej republiky na to zareagoval, že Wikileaks to je to, že jedna pani povedala, to nebudem ani komentovať. Takže oni to úplne dementovali, túto správu, že to nie je pravda. A ešte by som podotkol, že spolu s tým, že bola zverejnená táto informácia, ešte akým spôsobom bola získaná táto informácia. Wikileaks túto informáciu získali od hacktivistov, ktorí pár mesiacov predtým nabúrali web priamo firmy Gamma International a z toho webu získali fakturačné údaje o tomto softvere, o samotných klientoch. V prípade Slovenska je tam ešte taká veľmi zaujímavá vec a to je to, že sú tam zverejnené tzv. Support cases, nejaké prípady, kedy vlastne ten majiteľ toho softveru, čo má byť slovenská vláda, kontaktovali spoločnosť Gamma International a snažili sa zistiť nejaké viac informácií, lebo im niečo nefungovalo a tak ďalej. A tieto support cases boli síce písané v angličtine, ale boli z toho uvedené screenshoty, ale informácie z týchto screenshotov sú v češtine. Takže teraz je otázne, či to bol nejaký človek, ktorý hovoril česky a pracoval pre slovenskú vládu, alebo naopak, to bola česká vláda. O tomto sú dohady. Čo je ale celkom isté, je to, že keď tento software zakúpila Slovenská informačná služba, alebo nebude Česká bezpečnostná informačná služba, to na CIS alebo PIS, tak tieto organizácie nepodliehajú žiadnej kontrole, žiadnej transparentnosti, čo sa týka financovania. Takže vy ako bežný občan nemôžete využiť infozákon a zistiť, koľko zamestnancov napríklad pracuje v SIS-ke, alebo či ten software zakúpil alebo nie, a nikto vám to nepovie a nemáte to ako zistiť. Takže to je taký problém, že vlastne tento software nakupujú tajné služby a vy ako občan prakticky nemáte žiadnu možnosť to nejakým spôsobom ovplyvniť alebo overiť. Pustil by som ďalšie video, ktoré pojednáva vlastne nejaký background tej spoločnosti Gamma International. No, prestal mi fungovať ovládač. HM Revenue and Customs has been hiding information from the public about the export of British spying technology to brutal dictatorships all around the world.
A British court ruled that our tax authorities acted unlawfully after they failed to reveal how a mysterious Anglo-German corporation aided governments like Bahrain's. That's the Persian Gulf dictatorship, where clashes between police and demonstrators allegedly led to the killing of a 15-year-old citizen journalist, Syed Mahmoud Syed Mohsen. But what is this mysterious company that helps Bahrain, home to President Obama's Fifth Fleet, spy on pro-democracy activists? Introducing Gamma International. It's part of the UK-based Gamma Group, which makes surveillance and monitoring technology, both for online and offline bugging. Gamma Group has offices in Britain and Germany, as well as in the Middle East and Africa. It also provides international consultancy to national and state intelligence departments and law enforcement agencies. Its software, the FinFisher Suite, uses a Trojan virus to get into mobile phones, PCs, and servers. It can access web chat and Skype conversations. Reportedly, it can infect an entire internet cafe, and it's incredibly hard to eradicate it. This feature is promoted in many of its advertising videos. FinFisher has allegedly been used in Bahrain since 2012, after a Bahraini journalist, activist, and lecturer, Alaha Shahabi, discovered that she was sent infected emails. The technology has been name-checked as having ties to the military junta in Egypt, which overthrew a democratically elected government, and it's the subject of a court case beginning next week in Pakistan. We tried to contact Gamma International, but they said they couldn't get back to us in time for broadcast. We'll let you know if they give us a statement in the future. In the meantime, it certainly looks like the UK is no longer just selling weapons to dictators, but spying on those who want to overthrow them too. Tak poprosím ďalší slide. Ešte ďalší slide. A teraz by som veľmi rád porozprával niečo o tzv. Zero-day ekonomike alebo zero-day exploitoch, ktorý tento software využíva. Len sa tak spýtam informačne, koľkým z vás hovorí niečo pojem zero-day? No, celkom dosť. Dobre. Takže určite viete, že zero-day zraniteľnosti sú zraniteľnosti, ktoré sú neverejné. Neverejné znamená to, že existujú na to exploity, ktoré sú tiež neverejné. A keďže je to neverejné, tak väčšinou samotné spoločnosti, ktorých sa tie zraniteľnosti týkajú, o tom nie sú informované. To znamená, že na to neexistujú reálne bezpečnostné záplaty. Áno, to znamená, že keď nájdete zero-day zraniteľnosť v nejakom iPhone alebo v nejakej Google aplikácii, napríklad v Chromium browseri, tak samotná spoločnosť Apple alebo Google alebo Microsoft o tejto zraniteľnosti nevie, takže nedokáže uvoľniť na tú bezpečnosť, nejakú bezpečnosť záplatu na to, aby vás dokázala chrániť. V súčasnej dobe sa strašne rozvinul biznis na celom svete so zero-day zraniteľnosťami a zero-day exploitami práve preto, lebo je extrémne silný tlak zo strany vlád občanov mať silnú kontrolu nad virtuálnym svetom samotných občanov vlastne, svojich krajín. Takže začali vznikať firmy ako napríklad francúzska spoločnosť VPN, ktorá nerobí nič iné, len zamestnáva desiatky profesionálnych hackerov a tí hackeri vlastne nerobia nič iné, len sa snažia identifikovať v najrozšírenejších softveroch a aplikáciách, ktoré používajú milióny ľudí na celom svete, nejaké vážne zraniteľnosti a tieto zraniteľnosti následne predávajú svojim zákazníkom. A bohužiaľ, cena týchto zraniteľností je veľmi vysoká, takže si to prakticky môžu dovoliť len vlády krajín, alebo si to môžu dovoliť firmy, ktoré tie zraniteľnosti priamo využívajú vo svojich softveroch, napríklad Gamma International. Takže Gamma International priamo nakupuje zero-day zraniteľnosti od francúzskej spoločnosti VPN a využíva to na to, aby sa dokázali infiltrovať do vašich mobilných zariadení, do vašich počítačov s tým, že keďže to je zero-day zraniteľnosť, tak nemáte prakticky žiadne technické možnosti sa voči tomu brániť, lebo neexistujú na to bezpečnostné záplaty. Prosím, ďalší slide. A tu som uviedol taký typický cenník týchto bezpečnostných zero-day zraniteľností.
Tento cenník je asi 2 roky starý, takže tie ceny nie sú úplne aktuálne. Ako vidíte, tak cena napríklad iOS zraniteľnosti je 100 až 250 tisíc dolárov. Cena Android zraniteľnosti je 30 až 60 tisíc dolárov. Teraz je veľmi celkom pravdepodobné, že v súčasnej dobe, keďže Android je už rozšírenejšia platforma ako iOS, cena tých androidových zraniteľností bude podstatne vyššia. Vidíte aj cenu zraniteľnosti napríklad Internet Explorer a tak ďalej. Vo všeobecnosti platí taká vec, že čím tá zraniteľnosť má väčší celoplošný dopad, to znamená, čím sa týka väčšieho množstva aplikácií a operačných systémov, tak tým je trhová cena vyššia. Tá trhová cena závisí aj od toho, či tá zraniteľnosť je jednoducho alebo komplikovane zneužiteľná. Keď je jednoducho zneužiteľná, tak tiež tá trhová cena rastie a naopak, keď je veľmi sunuté nejaké špecifické podmienky na zneužitie tej zraniteľnosti, tak cena trhová tej zraniteľnosti klesá. Poprosím ďalší slide. A ako vlastne funguje celý ten business model? Tak som teda vláda, chcem si kúpiť Zero Day zraniteľnosť pre iOS, áno, ktorý používajú všetky iPhony, aby som mal kontrolu nad miliónmi nejakých iPhoneov, pretože Apple na to ešte nemá patch. A tak samotnú tú sumu, ktorú za to zaplatím, za ten Zero Day exploit, tej spoločnosti VPN nezaplatím okamžite, nezaplatím priamo, ale platím je to napríklad v mesačných splátkach. A funguje to takým spôsobom, že sa uzavrie zmluva medzi mňou ako klientom a samotnou spoločnosťou, ktorá vyvíja a predáva Zero Day exploity. A tá zmluva hovorí o tom, že keď tú zraniteľnosť, ktorú som si kúpil, a ten Zero Day exploit, keď sa stane verejný, tak automaticky odo mňa prestane príjmať pravidelné mesačné platby. Čo to v praxi znamená? V praxi to znamená to, že vytváraný veľmi silný ekonomický tlak na to, aby tá spoločnosť VPN tie zraniteľnosti alebo iná spoločnosť, ktorá predáva tie Zero Day zraniteľnosti, nezverejnila, prípadne nepredávala iným klientom, kde hrozí, že by to mohli zverejniť. Áno? To znamená, že vytvára sa silný ekonomický tlak, motivácia k tomu, aby sa tie Zero Day exploity zraniteľnosti nezverejňovali a práve naopak predávali rôznym klientom, pretože je tam veľký trhový dopyt. Poprosím ďalší slide. A toto, čo tu vidíte, je čisto len cut and paste z oficiálneho marketingového materiálu FinFisheru od spoločnosti Gamma International, kde vám ako zákazníkovi garantujú to, že keď si kúpite od nich FinFisher, tak ten FinFisher bude fungovať na viacerých operačných systémoch a s viacerými bezpečnostnými aktualizáciami alebo patch levelmi, bez toho, aby sa ten systém musel nejako špeciálne upravovať. Garantujú vám, že v tej základnej sade FinFishera budete mať 4 Zero Day exploity na nejaké majoritné platformy, to sa rozumie napríklad macOS a Windows, a nejaké majoritné aplikácie. A súčasne vám poskytujú záruku na to, že keď použijete, že ten Zero Day exploit vám bude fungovať 6 mesiacov a keď vám po 6 mesiacoch prestane fungovať, tak od nich dostanete buď nejakú aktualizovanú verziu alebo kompletnú náhradu nejaký iný Zero Day exploit, ktorý bude využívať nejakú ďalšiu zraniteľnosť. Alebo budete mať 12-mesačnú záruku, ktorá garantuje, že keď vám ten exploit prestane fungovať, lebo napríklad sa to zverejní a Microsoft, Apple, Google to zapečuje, tak vám garantujú, že dostanete 2 náhrady nejakého iného dôležitého exploitu. Takže toto je oficiálna záruka, ktorú oni ponúkajú všetkým svojim klientom. A poprosím ďalší slide. A ešte ďalší. No ako to vyzerá s tými obeťami? Takže ako som spomínal, existujú rôzne nezávislé prípady o tom, ako tento software bol v minulosti zneužitý rôznymi diktatorskými a nielen diktatorskými krajinami, ale napríklad aj nemeckou vládou. V roku 2011 bol použitý vlastne proti egyptským demonstrujúcim Mubarakovou vládou. V roku augusta 2014 bol tento software použitý na to, aby bahrajnská vláda identifikovala svoju opozíciu a všetky ľudí z tej opozície vrhla do väzenia. Takisto tento software bol použitý nemeckou vládou, nemeckým parlamentom na špehovanie rôznych podozrivých
podozrivých ľudí. A ako som tiež spomínal, tento software sa tiež používa celkom masovo napríklad etiópskou vládou. Takže tieto dokumenty boli zverejnené nielen na Wikileaks, ale na rôznych iných portáloch, ale napríklad na Wikipedii je to celkom pekne zosumarizované. Poďme ďalej. Toto sú prípady ešte, o ktorých vieme. Samozrejme, tých prípadov môže byť podstatne viac, o ktorých sa nikdy nedozvieme. A napriek tomu, že som povedal, že FinFisher používa zero-day exploity, a teda technicky je veľmi ťažké, ba až nemožné sa voči nemu brániť, existujú isté obmedzené možnosti, ako sa voči nemu brániť, pretože ten software nie je dokonalý a je namierený na majoritné platformy a na teda majoritné operačné systémy, majoritné aplikácie. Takže pokým použijete niečo, čo je minoritné, tak je celkom vysoká pravdepodobnosť, že nebude možné technicky, aby ste boli nainfiltrovaní týmto FinFisherom. A nasledujúce informácie vychádzajú z uniknutých materiálov z apríla 2014, z poslednej verzie FinFishera. Tu by som podotkol, že táto informácia je teda platná k marcu 2014 a v súčasnej dobe môže existovať nová verzia FinFishera, kde všetky tieto veci už nemusia byť pravdivé a môže to mať kľudne opravené a zapečované. Takže toto berte určite s nadhľadom a neberte to ako niečo záväzné. Poďme ďalší slide. Takže podľa týchto informácií z marca 2014, pokým používate na svojich iOS zariadeniach, to znamená napríklad na svojom iPhone iOS vyššiu verziu ako 7.1, tak to ten FinFisher nedokáže nainfikovať. Samozrejme, nesmiete mať jailbreak. Takže keď máte poslednú verziu iPhoneu, napríklad 6, ktorá beží, myslím, že na iOS 8, tak tam by nemal byť tento problém. Tu by som podotkol, že teraz bola taká veľká reklama, že Apple zavádza v iPhone 6 super bezpečné šifrovanie, ktoré nedokážu rozbiť žiadne tajné služby. Hneď na to sa ozvala tá talianská firma Hacking Team a povedala, že my s tým nemáme problém, kúpte si na software a môžete útočiť aj na tieto posledné verzie iPhone. Áno, takže tieto firmy to reflektujú a ponúkajú to svojim zákazníkom. A čo sa týka používateľov Android, tak neznie to moc ako dobrá správa, ale FinFisher dokáže zaútočiť na všetky verzie Androidov. A výhoda poslednej verzie Android 4.4 je taká, že pokým dostanete špeciálnu SMS, pomocou ktorej sa ten Android dokáže nainfikovať, tak ten FinFisher tú SMS správu potom nedokáže zmazať z toho incoming SMS listu, takže tam vidíte nejakú divnú podozrivú SMS správu. Pokým používate ale Android verziu 4.3 alebo tišie, a väčšina ľudí nepoužíva poslednú verziu Androidu, tak si nedokážete všimnúť, že FinFisher nainfikoval vaše zariadenie. A ďalšia zaujímavá vec je to, že FinFisher dokáže veľmi efektívne útočiť na vaše koncové stanice, desktopy, a tam patrí ako Windows, tak Linux, tak Mac OS. A FinFisher dokáže nainfikovať priamo váš master boot record, a aj keď používate kompletné šifrovanie disku, napríklad technológia Microsoft BitLocker alebo TrueCrypt, mimochodom TrueCrypt sa už neodporúča používať, tak tento software nainfikuje váš master boot record a dokáže kompletne odchytiť vlastne frázu, ktorú používate na dešifrovanie disku. A špeciálne Fully Encryption, Demcryba Lux v tých dokumentoch, ktoré som analyzoval, o FinFisherovi neboli spomenuté, takže otázka, či to dokážu robiť alebo nie, ale pokým je to proste len nejaký rezidentný sniffer, tak myslím si, že by s odpočúvaním tej heslovej frázy nemali mať problém. FinFisher dokáže obísť prakticky väčšinu antivírových riešení. Unikol dokument, ktorý sa volá Antivirus Results FinSpy PC, kde máte peknú excelovskú tabulku, kde je porovnanie, ktorá verzia FinFishera dokáže obísť ktorú verziu akého antivíru a za akých okolností. Tu by som podotkol, že akurát riešenie od Assetto Not a myslím, že Avast boli antivírusy, ktoré sa obchádzali tým FinFisherom podstatne ťažšie. Ale dokázali ich obísť. Čo sa týka samotného odpočúvania, tak FinFisher má špecializované moduly na odpočúvanie vašich Skype hovorov.
a WhatsApp komunikácie, akékoľvek VoIP komunikácie, ktorá používa SIP ako signalizačný protokol a RTP ako a protokol na prenos hlasu. Nikde v tom dokumente som nevidel, že by boli mali špeciálne moduly na zacielené odpočúvanie hovorov pomocou aplikácií Redphone a Signal. A poznáte aplikáciu Redphone alebo Signal? Nepoznáte. A to vám určite odporúčam po tejto prednáške nainštalovať. Redphone je prakticky aplikácia, ktorá je zadarmo, je to open source, je to spôsob, ako bezpečne end-to-end telefonovať na Android zariadení. A pokým máte iPhone, tak si nainštalujte jeho verziu, ktorá sa nazýva Signal. Ide o tú istú aplikáciu, len sa inak volá na Androide a iOS-e. To je aplikácia, ktorá implementuje ZRTP protokol. ZRTP protokol bol protokol vymyslený pánom Philom Zimmermanom, to je ten istý pán, ktorý vymyslel PGP a naprogramoval. Tak Redphone implementuje vlastne ten ZRTP protokol a je to spôsob, vďaka ktorému si môžete bezpečným spôsobom telefonovať bez toho, aby váš mobilný operátor alebo nejaké tajné služby váš hovor odpočúvali. Samozrejme musíte zabezpečiť, aby ste neboli odpočúvaní vo vašom fyzickom prostredí, kde môžete mať napríklad ploštice a tak ďalej. A samozrejme, že keď FinFisher kompromituje vaše mobilné zariadenie a začne odpočúvať samotný hlas, tak vám akékoľvek šifra nepomôže, pretože to odpočúvanie, nahrávanie hlasu je realizované ešte predtým, ako to tie aplikácie na vašom telefóne zašifrujú a pošlú do internetu. Takže to je ďalší problém. A pokým posielate textové správy, tak vám všetkým odporúčam nainštalovať aplikáciu TextSecure. Bohužiaľ, tá aplikácia, to je bezpečné end-to-end šifrované SMS správy. Tá aplikácia beží iba na Androide, verzia pre iOS ešte vyvíja, ale pre iOS existuje aplikácia Threema napríklad, ktorá ale nie je open source, ale je proprietárna. No. Takže to sú aplikácie, ktoré umožňujú end-to-end šifrované textové správy alebo aj prenos videa, a prenos hlasu, ale ako offline prenos hlasu, nie interaktívny. A nevidel som nikde v dokumentoch FinFishera, že by FinFisher bol zacelený na tieto aplikácie. Čo v praxi znamená, že to používa asi dosť málo ľudí na to, aby to bolo pre nich nejakým spôsobom zaujímavé. Poprosím ďalší slajd. Takže teraz otázka znie, že ako sa bežní ľudia dokážu brániť voči FinFisheru, ak sa nejako dajú brániť. Ako hovorím, je možné eliminovať pravdepodobnosť toho, že budete nainfiltrovaní týmto malverom. Pokým je to možné, nepoužívate Windows. A to práve preto, že Windows je majoritná platforma a používajú všetci a FinFisher má na to najväčšie množstvo modulov. Naopak Linux je stále minoritná platforma a samotný FinFisher má na Linux najmenšie množstvo tých odpočúvacích modulov. Pokým používate iOS, používate verziu minimálne 7.1 bez jailbreaku. Pokým používate Android, tak minimálne verziu 4.4. A nepoužívate Microsoft BitLocker, TrueCrypt, používate DMCrypt alebo nejaké alternatívne šifrovanie disku. A určite nepoužívate Skype, určite nepoužívate akékoľvek centralizované protokoly, ktoré sú terminované a nie sú end-to-end. Okrem Skype je tam napríklad ICQ, MSN, alebo aj klasický Google Talk napríklad. A tieto aplikácie buď nie sú vôbec šifrované, alebo keď sú šifrované, tak sú terminované na strane prevádzkovateľa. To znamená, že napríklad, keď používate Google Talk, ten je šifrovaný, alebo Skype, ale je terminovaný na serveroch prevádzkovateľa, ktorý to dokáže odpočúvať. A to reálne robí. A aplikácie ako Redphone alebo Signal umožňujú end-to-end šifrovanú komunikáciu, kedy ten hlas je zašifrovaný na jednej strane a dešifrovaný na druhej strane. A keby ktokoľvek dešifroval ten hovor medzi tými dvomi telefónmi, tak dokážete to zistiť, pretože sa vymieňajú sa kľúče, z tých kľúčov sa počíta tzv. Fingerprint a ten sa zobrazuje obom tým ľuďom na displeji. A pokým je to možné, všetko šifrujte. Ja mám zašifrovaný nielen svoj telefón, ale mám dokonca Androidové hodinky. A ešte aj na tých Androidových hodinkách mám full design encryption. Pre istotu. A používate VPNky, samozrejme. Prosím, ďalší slide. A takže taký záver tejto prezentácie, čo sa vlastne momentálne reálne deje. A tým, že vlastne vlády podporujú tento Zero Day exploit business model na celom svete, tak vytvárajú strašne silnú asymetriu
strašne veľkú nerovnováhu medzi, medzi vlastne možnosťami a možnosťami samotných vlád a možnosťami samotných občanov. Pretože nastáva situácia, kedy sú to práve vlády, ktoré majú exploity, ktorým umožňujú využívať zraniteľnosti občanov, a sú to práve občania, ktorí majú tie zraniteľnosti a nedokážu si tie zraniteľnosti opraviť, pretože na tie zraniteľnosti neexistujú záplaty. Takže teraz sa vytvára fakt veľmi silná nerovnováha medzi tou mocou a samotnými občanmi. A mne sa to veľmi, veľmi nepáči. No. A tu by som ešte podľa taký zaujímavý, takú zaujímavú vec, že možno by ste povedali, tak poďme zakázať tento druh biznisu. Ja som podotkol, že ja som libertarián a ja som proti zákazu prakticky akéhokoľvek biznisu. Ja problém nevidím v tom, že nejaká spoločnosť Gamma International existuje a že predáva tento software. Problém vidím v tom, že to naša vláda, alebo skoro vaša vláda, alebo ja sa k nej nehlasím, kupuje jednoducho. Áno? Takže problém je to, že naša vláda za peniaze daňových poplatníkov takýto software jednoducho od tejto spoločnosti kupuje. Áno, tiež si nemyslím, že nie je nič zle, keď nejaká spoločnosť vyrába zbrane, ktoré ľudia používajú na svoju ochranu alebo na seba obranu, ale mám problém s tým, aby naša vláda tieto zbrane kupovala a používala ich na zabíjanie občanov. Takže toto je ten problém, ktorý ja vidím, že poprvé, netreba žiť v ilúzii, že sa dokáže vytvoriť nejaký legislatívny tlak na to, aby biznis týchto spoločností sa stal nelegálny, pretože ich zákazníci sú vlády. Áno, vlády nikdy neschvália zákon, ktorý zakáže robiť biznis takýchto spoločností, keď oni sú ich klienti. Áno, to si treba uvedomiť. Takže ja vidím ako riešenie to, že sa vytvorí dostatočne silný tlak na súčasnú vládu, že bude tlak na to stransparentiť napríklad tajné služby, ktoré majú netransparentné financovanie, a mať prehľad, či sa takýto software jednoducho používa, kupuje a tak ďalej. A prečo si myslím, že je to ešte taký svojím spôsobom paradox, pretože v súčasnej dobe Európska únia, všetky členské štáty Európskej únie, a ako aj Spojené štáty, míňajú neuveriteľné milióny dolárov a euro na boj proti cyberzločinu. S tým, že argumentujú, že bojovať proti cyberzločinu je nevyhnutné, pretože chceme zabezpečiť, aby sa občania cítili proste v tom cyber virtuálnom priestore bezpečné. A na druhej strane, okrem toho, že na to prispievame proste milióny eur, na druhej strane vlastne vlády priamo podporujú tento Zero Day Exploit business model a ohrozujú tých občanov, pretože oni majú tie nástroje na zneužívanie tých zraniteľností a tí občania sa nemajú ako brániť voči týmto exploitom. Takže poprosím ďalší slide. Takže niekto znie akokoľvek tvrdo, tak najväčší problém, ktorý ja vnímam, čo sa týka hrozby vášho digitálneho súkromia, je to akurát vaša vláda. A ďalší slide. A to je všetko. Ďakujem za pozornosť. A ešte taká dôležitá vec. My sme v našej firme robili takú hĺbkovú reverznú analýzu, reverzné inžinierstvo samotného Finfishera. Na ďalších dvoch slajdoch sú také technické detaily. Toto nebudem vlastne ani ukazovať, ale prezentácia je verejná, môžete si to pozrieť. A môžete si pozrieť, že na čo sme prišli a čo sme odhalili. A to je vlastne všetko. Takže pýtajte sa. Ešte taká otázka, že ako sa ten Finfisher tak najbežnejšie šíri. On sa šíri buď Java appletmi, ktoré sa vám nainštalujú. Java applety sú dosť nebezpečné momentálne, pretože oni obchádzajú tzv. Same origin policy. Áno? Keď sa vám pustí JavaScript na nejakom webe, tak ten JavaScript štandardne môže komunikovať len s tým samotným webom. Ale keď sa vám pustí Java applet, tak ten Java applet, ktorý beží, tá Java, ktorá beží na strane klienta, môže komunikovať s akýmikoľvek webmi, virtual hostami, ktoré bežia na tej IP adrese. A ďalší spôsob, ako môžete dostať ten Finfisher, je aktualizácia. Aktualizácia napríklad Flashu, Adobe Acrobat Reader a tak ďalej.
A oni využívali niekoľko rokov chybu v iTunes, takže pokým používate Macovské zariadenie iTunes, tak to bol ďalší spôsob, ako sa dokázali infiltrovať do vášho počítača. Takže tých spôsobov je veľa, samozrejme. A každý ten nástroj, ktorý ste tam videli, používal nejakú inú metódu infiltrácie. Napríklad tam bol ten FinFly Fireware, ktorý, keď ste to pripojili do toho Fireware portu, tak sa vám automaticky odblokovala klávesnica, takže keď ste mali zalokovala klávesnica, tak sa to odblokovalo a spravilo sa snapshot kopia celej rámky. Takže automaticky ste mali k dispozícii kľúče, ak ten počítač používal kompletné šifrovanie disku napríklad. Áno, otázka? Ako? Firewire. Áno, to je rozhranie vlastne, klasické Firewire rozhranie. Je to, Firewire rozhranie má taký problém, že ono na rozdiel od USB je prepojené priamo na zbernicu a tým protokolom dokážete priamo pristupovať do rámky. Áno, takže dokážete spraviť snapshot tej rámky, keď máte fyzický prístup k tomu portu. Takže... Áno? Ešte raz, aká je otázka? Aha, jasné. No, toto je dobrá otázka. Ten FinSpy Mobile existuje na Windows Phone, ale môžem povedať, že Windows Phone je relatívne stále dosť minoritná platforma a dokonca si myslím, že z tohto hľadiska je tam aj najmenšie množstvo malvéru napríklad, v porovnaní s Androidom alebo aj s inými platformami. Takže podľa tých materiálov som videl, že ten FinSpy Mobile funguje na Windows Phone, ale aké zraniteľnosti používa, tak to tam nebolo uvedené. Takže, ale funguje to aj na Windows Phone. Ako problém toho Windows Phone riešenia je taký, že neexistujú tam nejaké dobré aplikácie na end-to-end šifrovaný hlas napríklad. Ako presne to, čo som ukazoval. Napríklad ten Red Phone, alebo nejaký ZRTP klient. Áno? Za tým existuje len veľa konšpiračných teórií, rôznych. Ja osobne si myslím, že je to spôsobené tým, že niektorý z tých TrueCrypt vývojárov podľa mňa začal byť vydieraný, aby tam umiestnil nejaký backdoor alebo niečo podobné a on sa jednoducho rozhodol, že to nespraví a že to radšej nebude vyvíjať. Tak sa na to vykašľal. To si myslím, že toto sa už historicky stalo. Lavabit, neviem, či sledujete tú aferu s Lavabit mailovým providerom. Snowden bol človek, ktorý používal službu bezpečného mail server providera Lavabit. A Lavabit proste dostal vlastne súdnu žiadosť od FBI, aby im poskytli e-maily samotného Snowdena. A on sa rozhodol, že obetuje celú túto službu a zhodil to. Áno, úplne zhodil túto službu a povedal, že už nedokáže nič poskytnúť, pretože tú službu zhodil. Na čo ho oni následne zažovali za to, že mári vyšetrovanie a že im to nechce poskytnúť a že radšej zhodil celú tú službu pre všetkých, ale on to napísal také manifesto, že zhadzuje to, lebo nechce takéto informácie poskytovať týmto stranám. Takže si myslím, že to bude niečo takéto, ale existujú rôzne alternatívy k tomu TrueCryptu, len problém je, že málo tých alternatív napríklad podporuje tie hidden volumes. Neviem, či vám to niečo hovorí. No. Hidden volumes, to sú také steganograficky vlastne ukryté časti toho disku a hlavne v krajinách ako Veľká Británia to má zmysel, kde je ten key disclosure law, ktorý vynucuje, aby ste povedali heslo alebo heslovú frázu. Áno? Viete čo, nemusí to vôbec nastať, lebo je veľmi veľa rôznych softverov, ktoré vyvíjajú anonymní vývojári. Napríklad existuje sieť, to som už o tom dneska hovoril, existuje sieť I2P, čo je alternatíva, anonymizačná sieť, alternatíva k Toru.
ktorá je vyvíjana v Nemecku a väčšie množstvo tých vývojov sú anonymní, nikto nevie, kto to je. Len teraz sa stala taká vec, že vývojár tohto softveru, hlavný vývojár tohto softveru zmizol. Nikto nevie, kde je. Takže podobne Bitcoin. Satoshi Nakamoto, autor Bitcoinu, je neznámy človek. Takže ako hovorím, že na to, aby sa nejaký software vyvíjal alebo používal, nemusí byť jeho autor známy. $5 miliónov v našom prípade. Jasné. No podľa mňa, že to je spôsob, teraz to bude ešte tak trošku vtipné, ale podľa mňa je to spôsobné tým, že v štátnej sfére v týchto tajných službách majú tabuľkové platy, takže nie sú schopní tam zaplatiť nejakých veľkých špecialistov, takže si musia kúpovať drahé softvery, no, ktoré to vedia za nich, ako to, tak toto poviem. No. Možno to nie je pravda, možno nemajú tabuľkové platy, ale to sa nedozvieme, pretože tieto organizácie nie sú transparentné. Takže, ako hovorím, samozrejme, že existujú vlastnejšie riešenia, ako proste využívať špehovanie ľudí. Ešte taká dôležitá vec, že vlastne ja uznávam, že existujú situácie, kedy sú nejakí vydierači alebo nejakí proste fakt, že zločince, kriminálnici, kde takýto software treba použiť. Ja mám problém len s tým, že keď používam takýto software, tak nemal by som ho používať od firmy, ktorá podporuje vlastne diktatorské systémy a fašizmus. Áno? Ja mám, moja vnútorná etika, že keď môj business partner podporuje diktatorské krajiny a fašizmus, tak keď si od neho kúpujem služby, tak tiež ten fašizmus podporujem. A k tým, že platím dane, tak vlastne tiež podporujem ten fašizmus, áno. Je to tak, akože nehovoríme si, že to tak nie je, áno. Takže ja mám s tým taký, že viac morálny problém. Takže ak by som takýto software kupoval, tak by som ho kupoval určite od firmy, ktorá nemá takúto zlú reputáciu. A proste snaží sa dohliadať na svojich klientov. Ale je to problém, samozrejme. No. Vy ako občan nemáte moc možnosti rozhodovať, od akých etických klientov vaša vláda niečo nakupuje, alebo nie. No. Áno? Áno, v tých slajdoch, neviem, či úplne v tých, ale minimálne sme to zverejnili, existuje taký anti-malware nástroj na detekciu rootkitov. Myslím, že sa volá grem.org, taký nástroj, ktorý sa dá niečo po Windowsami a on by mal detekovať poslednú verziu Finfishera. Podobné súčasné antivíry, minimálne Asset Node dokáže, alebo Asset Smart Security dokáže identifikovať Finfisher ako malware. Len to je ten neustály boj s veternými mlynmi, že nová verzia zase nedetekovateľná, áno. A proste musí byť zase nová verzia Smart Security a tak ďalej. Takže závisí, že aká verzia Finfishera je voči nám použitá. Ale tá posledná, tá obchádza všetky antivíry a všetky anti-malware riešenia. Takže je to ťažké. Na X, presne tak, no. Áno, je to dosť možné, no. A neplatia za to. A keď si zaplatili ten ročný support, tak majú tam garantované, že im poskytnú 2 exploity, keď im nejaké 2 prestanú fungovať vlastne. Takže... Ešte hovorím, že keby sa to zakázalo, keby sa vlastne spoločnosť ako Gamma International a vlastne prejde týchto Zero Day Exploitov zákazal, tak ono to, keďže je potom trhový dopyt, ono to reálne bude fungovať na kryptomarketoch, áno. Takže by to fungovalo iba na čiernom trhu, ale reálne by to fungovalo. Takže problém nie je to, že takýto trh funguje, problém je v tom, že to tie vlády kupujú zkrátka, hej. Tam by mala byť nejaká zodpovednosť podľa mňa, ale tak nie je očividné.
Áno. To je dobrá otázka, pretože nemáte istotu, že táto vláda tu bude aj o 4 roky. Pretože informácie, ktoré sú teraz u vás zhromažďované, môžu o 4 roky voči vám byť masívne zneužité. Áno, vôbec nemáme istotu, že sa to tu o 4 roky nezvrhne do nejakého. Veríme tomu, že nie, ale nemáme istotu. To znamená, že tie informácie, ktoré sú u vás zhromažďované, neznamená, že nebudú v budúcnosti voči vám zneužité. Buď vládou, buď nejakými vašimi konkurentami, buď vašou proste politickou opozíciou, kýmkoľvek. A keďže nie ste schopní determinovať budúcnosť, tak by ste sa o to mali obávať. Dôležitá informácia, už to nie je tak, ako bolo to, ako to bolo kedysi, ale väčšina z vás, podľa mňa viac ako polovicu trafiku, ktorý generujete šifrovaný. Keď otvárate Gmail, keď otvárate Facebook, keď otvárate akýkoľvek internet banking vašej obľúbenej banky, tak používate toto proces spojenie. To je šifrovaná komunikácia. Takže si dovolím tvrdiť, že momentálne je to v situácii, že všetci z vás používate šifrovanú komunikáciu a veľkú časť vašej komunikácie je šifrovaná. A bez toho, aby ste si boli toho vedomí vlastne. Áno, takže otázka je, že čo z toho, z tej šifrovanej komunikácie sú napríklad šifrované hovory, čo sa nedá moc rozlíšiť. A čo z toho je napríklad Tor, ktorý sa tiež tvári, anonymizačná sieť, ako a toto proces spojenia a tak ďalej. Takže už to nie je také ako kedysi, že väčšina ľudí používala nešifrovanú komunikáciu. Väčšina ľudí teraz šifruje ani o tom nevie. Áno? Ešte raz? No, existujú funkčné moduly aj pre FinFisher, aj pre Linux. Takže určite sa treba obávať. Oni sa snažia targetovať najpoužívanejšie platformy, to znamená Ubuntu napríklad, alebo CentOS, alebo takéto veci. Takže keď chcete eliminovať pravdepodobnosť toho, že budete infikovaní FinFisherom a ste fakt paranoidní, tak vám odporúčam si skompilovať nejaké NetBSD, FreeBSD, alebo si to proste, alebo Gentoo, alebo niečo podobné, hej. Závisí, či vaše jadro, ktoré máte, vedia Zero Day Local Root Exploit na vaše jadro, na ktorom bežíte. Čo je dosť možné, že vedia, ale že ho majú ten exploit. Áno, že sme svedkami toho, že každých pár mesiacov vyjde Local Root Exploit do Linuxového kernelu, mimochodom. To sa stane niekoľkokrát do roka. A dá sa očakávať, že oni disponujú exploitami, ktoré verejnosť ešte nevie. Takže pokým to majú ten local root exploit na jadru, tak dokážu to eskalovať priamo na ruta, samozrejme. To nevieme. Áno?
No, to je dobrá otázka. No, ja som taký, ja rastám na teóriu, že bleeding edge. To znamená, že ja použijem nightly ability úplne všetkého. A takže mi nič nefunguje, ale verím, že to je bezpečné. Ale tak ťažko povedať, lebo boli, akože, keď si zoberiem tú históriu tých exploitov na kerneli, tak boli exploity, ktoré fungovali iba na 2.4, aj teraz sa objavili a fungovali iba na staré kerneli, alebo fungovali iba na nové, nefungovali na staré. Ťažko povedať, podľa mňa. A čo vám ale určite odporúčam, spravím teraz promo na jednu komerčnú službu, ktorá je celkom lacná. Existuje Kasplice, poznáte Kasplice, píše, že to Kasplice, Kasplice. Je to taký startup, ktorý teraz kúpil Oracle, nemám rád Oracle, ale táto služba je dobrá, Kasplice, a je to on-the-fly kernel patching. To je normálna služba, ktorú si nainštalujete a tá služba vám priamo cez DevKMM zabehu, bez rebootov, pečuje Linuxové jadro. Takže keď to máte na serveroch, tak de facto ten server nikdy nemusíte reštartnúť. Používam to. A je to veľmi zaujímavá služba. Takže automaticky on si zistí, že nové bezpečnostné zraniteľnosti a zabehu vám to opečuje bez rebootov. Vo Windowse nič také neexistuje, ale v Linuxe to existuje a funguje to celkom super. A oni vydávajú vlastne binárne peče pre všetky Linuxové distribúcie. Keď máte vlastný kompilovaný kernel, tak to nebude fungovať, ale keď používate akékoľvek generické jadro zo všetkých bežných Linuxových distribúcií, tak vám to bude fungovať. Takže tak. A ešte taká vec, že ešte čo sa týka toho Linuxového jadra, tak niekedy boli také povery, že keď mám nemodulárne jadro, hej, že nepoužívam moduly, nemôžem problém insmodnúť moduly, tak je to, že super bezpečné riešenie a potom môj kamarát SD z Plzne napísal článok do Fraku, to takého hackerského časopisu, kde popísal, ako cez DevKMM dokáže proste modifikovať tento jadro zábehu podobným spôsobom, ako to používa tento on-the-fly kernel patching a nemodulárne jadro teda nejako nezvyšuje bezpečnosť tohto hľadiska. Aktualizácie, treba sa to starať, aktualizovať a tak ďalej. To je nič iné, na to neexistuje. Tak ďakujem v tom prípade za pozornosť. Ja tu budem ešte nejakú dobu, takže sa ma neváhajte nejaké otázky ešte spýtať. Ďakujem pekne.